Dúfam, že pripravení. áno. Musíte urobiť palacinku SpongeBob. Kto urobí lepšie, dostane cenu. Nezabudni na čas! Toto zvládnem veľmi rýchlo. Uvidíme. Ako to otvorím? Teraz nakreslím oko. Telo? Maľovať a hotovo. Wow, darí sa jej skvele. Ostáva to otočiť. Dopadlo to skvele. Som profesionál. Čo čakáš? Počula som, že Nancy na všetko zabudla. Ubehlo toľko času a ja som ešte ani nezačala. Naliehavo potrebujem čiernu hmotu. Musím sa ponáhľať, inak to nestihnem. Ešte trochu. Myslím, že sa mi to podarilo. Perfektné. Teraz sa pozrime, ako to dopadlo. Čas vypršal. Pozrime sa, čo máte. Podiahol som! Myslím, že som si viedol celkom dobre. Tak čo tam máš? Aký zvláštny SpongeBob. Dopadlo to tak. A ty? Aká krásna palacinka. To je ono, čo potrebuješ. Gratulujem. Cena je tvoja. Je čas ísť do sprchy. Pridám penu. Ukazuje sa, že sprchovanie je oveľa zábavnejšie s takýmto miestom.